Dnes ste predviedli krásny úryvok z básne od Milana Rufusa. Taká otázka, ako ste sa pripravovali na tento prednes dnešný? Joj, tak to sa ma nepýtajte, lebo to už mám veľmi dávno, nie len v hlave, ale hlavne v srdci. Lebo Rufus to bol môj básnik a vôbec poézia, s ňou žijem celý život od malička, vďaka mojej matke, ktorá do mňa zasiala toto semienko a našlo úrodnú pôdu a dodnes. Ja žijem s poéziou. Ja už divadlo nerobím, divadlo to je také, kam vietor, tam plášť, to vydržím bez toho, ale bez poézie nevydržím a bez dobrej knihy, takže mám ešte takú starobu, pokiaľ tu som a vládzem a vidím a počujem a cítim a ešte mi to tuto funguje, tak ešte sa snažím byť aj užitočná. Sem tam si na mňa niekto spomenie, takže... A mali ste túto báseň tak vritú v hlave, že iba ste si na novo prečítali, alebo ste sa ju memorovali na novo? Takto, ja báseň nikdy nememorujem veľmi. Aj keď tá technika je dôležitá, pretože herectvo je remeslo. To mi jeden múdry človek povedal, že prečo som urazená, veď remeslo, ani huslista nezahrá Bacha sonátu bez toho, že by ovládal techniku, takže aj herec musí ovládať aj reč, aj hlas, aj telo, aj vnútro, psychiku hlavne. Ale to nechajme tak, takže remeslo je remeslo, to už... A ja mám jednu obrovskú výhodu, že som začínala hudbou a ňou som sa postavila na nohy a preto som aj v tom divadle stále počula hudbu. Hudba vo mne je zakodovaná, takže ja si myslím, že múzy, ako hovoril nebohý pán profesor, môj profesor ešte, Albrecht hovorieval, že múzy nikdy nechodia samé. A je to pravda. Spomenuli ste tú hudbu, tak keby ste nás možno inšpirovali, čo rada počúvate, koho konkrétne? Jo, je toho veľa. Totiž viete, že ten Beethoven alebo tí veľkí skladatelia Mozart, oni sú tu večne. Napísali dielo, ktoré je prakticky uzavreté, ale v každej interpretácii každý veľký a vnútorne naladený interpret vám vnesie do toho niečo nové. Takže tá sonáta Beethovenova je pokaždé iná. A ja si ju veľmi rada vypočujem aj v podaní iných rôznych interpretov. Takže a podobne je aj s básňami. Aj Milan Rufus bol veľký básnik, aj bude. Tak ako som povedala, on tu bude, aj keď my tu už nebudeme. Takže ja som mala tú česť ho aj osobne poznať. Mala som radosť, že on ma mal rád a on toho veľa nenahovoril. Ale chvála Bohu, veľa dobrého a krásneho napísal a veľa hlbokého. Takže aj ja na neho veľakrát nestačím. A začala som s ním skoro. Skoro. A ešte som mu veľa dlžná. Ja som si vás pozerala na internete, že kedy ste boli naposledy vo filme a vyšiel mi film Vojtech a to už je viac ako 10 rokov. Máte takú ambíciu, že ešte nejaký film možno? Nie, to mi ani nechýba. Vôbec. Oni aj ma oslovili párkrát na viacej veci, ale ja sa priznám, že už si vyberám. Do hlúposti nejdem, aspoň podľa mňa, čo sú hlúposti. Mám svoje nároky, nemienim z nich zľaviť a ani výškou honoráru ma nikto neočarí. Takže nikdy som nebola materiálne založená. Ja som ten duchovný prípad, ale to mám z hudby. To už sa nedá nič robiť, to už je tak, asi som sa tak narodila. No. Máte krásne vyžarovanie a ja si myslím, že nikto vám neuhádne správny vek, pretože vyzeráte mladšie. Povedzte mi, tak našim čitateľkám, že ako to robíte, aké vaše tajomstvo, ráno sa zobudíte a je to tou hudbou, alebo aj sa staráte o seba? Tak myslím tie produkty. Priznám sa, veľmi sa nestarám, teraz sa už starajú o mňa deti a veľmi, veľmi sú ohľaduplné a tvária sa, že oni sú mojimi rodičmi, teraz, že ja som ich dieťa. Ale to nie je pravda, ja viem, čo chcem, čo potrebujem a beriem život tak, ako je. Každý je tu chvíľku, ako sa hovorí, ťahá pilku
ako si usteliete, tak ležíte. A ja veľa toho neznásilňujem. Nemám rada násilie ani v prírode, ani v tvorbe, ani v ničom. Takže už má právo niečo aj vypovedať. Ale máme tu dobrých lekárov, chvala Bohu. Jedným z nich bol aj môj manžel a ten mi vždy hovoril, chcela si deti, máš ich, ale počítaj s tým, že na starobu priberieš. Takže beriem to tak ako súčasť, ale čo by človek neurobil pre pokračovanie svoje a vôbec, no, deti sú dar. Necháte si od detí aj poradiť, od tej mladšej generácie? Ako v čom? Niekedy ja im, niekedy oni mne, ale rešpektujeme sa a nakoľko spolu žijeme stále, ešte sú na mne závislí a aj ja na nich, tak sa snažíme pomáhať si jeden druhému. Ale aj jedujú ma samozrejme, však ako inak. Deti by neboli deťmi, ja som bola taká istá. Ale beriem to tak normálne. Čo patrí k životu? Ako Rufus povedal tej básni, čo ste počuli, aj zlé patrí k životu. Mne je dobré aj to, čo zlé je, len prázdne nie. To uletí.